Čas rýchlo letí a nikto z nás ho nedokáže zastaviť. Ako si na svoje začiatky a časy v našej televízii spomína tvár, ktorá tu strávila určitú dobu? Čo sa zmenilo a čo jej pôsobenie v Televízia Bratislava prinieslo, nám prezradí už ona sama. Mojím dnešným hostom je Katka Kulová, moderátorka teraz už inej tej televízie, ako je táto naša. Tak ahoj, ja ťa vidím u nás v štúdiu. Ahoj, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Je to pre mňa také obdobie, také veľmi sentimentálne, keď som sa sem vrátila po niekoľkých rokoch a je to veľmi príjemné opäť vidieť staré známe tváre. Tak si poďme približiť teda tú dobu. Ja som povedala, že len nejaká určitá doba, ktorú sa tu strávila, tak koľko to bolo? Pamätáš si ten čas? Boli to 3 roky, 3 krásne roky, plné naozaj nových nápadov, vymýšľania. Tu sme tvorili, viem, že to tak začalo a nebol tu priestor na nejaké obmedzenie. Naozaj bolo to krásne obdobie a ja som bola vtedy veľmi taký mladý človek, spontánny. Študovala som na vysokej škole, tak tu som mala tie možnosti, kedy by som mohla sklbiť tú prácu s praxou. Takže sa veľmi teším, že som práve tu sa mohla vlastne rozvíjať. Zaujímavé, možno my pochádzame z rovnakého mesta, teda sme z Považskej Bystrice a ja tu predsa len teda kúsok od tej Bratislavy, tak ako si sa dostal sem, bola to práve tá škola, ktorú spomínaš, že vďaka nej si precítla do televízie a čo si vlastne študovala, či to malo smer tej žurnalistiky už tedy, alebo to bolo úplne niečo iné. Presne, ja som vlastne už u nás v regióne, v Považskej Bystrici máme 2 regionálne televízie a tam som ako taká mladá žabka v 16-17 rokoch začala. Tam som si pričuchla k tej televíznej tvorbe a veľmi ma očarila, tiež sme tam boli mladý tím. A neskôr som sa sem dostala na vysokú školu a začala som vlastne pracovať. Oslovila som vedenie aj Televízie Bratislava, či by mi dali tú možnosť. A ocitla som sa v jednom fantastickom kolektíve a bolo mi tu vždy veľmi príjemne. A čo si študovala, nám môžeš prezradiť? Bola to teda žurnalistika? Áno, študovala som masmediálnu komunikáciu. A pre mňa proste prakticky ani nebol žiaden iný smer, ktorý by som vlastne mohla robiť. Ja som odjakživa vedela, že buď to bude psychológia, lebo veľmi ma baví analyzovať ľudí, ich zmýšľanie, ich pohnutky, alebo to bude niečo s médiami. No a keďže už som teda začala v tom mladom veku vlastne robiť v regionálnej televízii, tak si hovorím, toto je jednoznačne smer, kde chcem ísť a čo chcem robiť. A čo si tu robila? Prezrad na čo všetko zahŕňala tvoja práca? Ja som začala s moderovaním správ, samozrejme výroba reportáží, čiže terénna práca. Zároveň to bolo aj moderovanie metropolitného magazínu a my sme v metropolitnom magazíne, áno. Takže napríklad aj toto som robila a vymysleli sme spolu s dopravným podnikom Bratislava novú reláciu. Vlastne vtedy sme to štartovali, volala sa Nastúpte prosím a musím povedať, že to bola taká moja srdcová záležitosť. Tam som zažila úžasné veci, viedla som električku, trolejbus, no všetko možné, vlastne čo, aký prostriedok vlastní dopravný podnik Bratislava, tak taký som si vyskúšala šoférovať a boli to krásne časy. Idem na to reflektovať, tak asi ste to uviedli veľmi dobre, spustili, lebo to teda funguje taktiež do teraz. A idem povedať, že mňa prekvapilo teda, že ako ženu práve oslovilo niečo takéto. Máš rada teda, poviem, dopravné prostriedky alebo takto šoférovať, sa nebojíš aj niečo väčšie? Nie, ja sa neza hocičo. Ja som naozaj taký otvorený človek, veľmi veselý a som možno, že aj taký extrémny, že rada skúšam jednak extrémne športy, ale aj rôzne iné veci. Ako žena by teraz nemala len za to, že žena nosiť opätky a pekne sa tváriť, ale mala by žiť takisto rovnocene vlastne s mužmi a mňa to veľmi priťahuje si sadnúť aj za autobus, odšoferovať si. To bolo super, ešte sme šoferovali nejaký taký starý typ, kde sme museli tú výluku prehádzovať, takže a to je vlastne studnica nápadov, alebo doprava vôbec a v Bratislave je veľmi rôznorodá, takže tam sa dá nájsť množstvo tém, ktoré ľudia vlastne samozrejme aj chcú. Toto bol teda nejaký zážitok, čo sa ti vybavil. Máš nejaké iné ešte, čo sa ti spája s televíziou, či už príjemné, nepríjemné, vtipné, smutné, čo sa v tebe evokuje, možno keď sa povie slovo TV Bratislava, nejaký zážitok? V podstate všetko, ja neviem, to bolo, my sme boli úžasný kolektív tu, mladý, duchomladý, aj spolu sme trávili čas a to je úžasné, že táto televízia vždy vedela spájať aj ľudí z veľkých médií a vedeli sme si urobiť nejaké posedenie, kde sme sa tak spojili. A aj s tými hovorcami z mestských častí a tak ďalej sme tak naozaj úzko žili. Aj doteraz vlastne musím povedať, že s niektorými som stále v kontakte, takže sa tu vytvorili také pekné, príjemné aj priateľstva.
A evidovala si po odchode, alebo teraz teda vieme, že máš určite toho viac a aj rodinu a tak ďalej, svoj voľný čas, ale že teda televízia Bratislava, pozrieš si ju, alebo stále nejakom kontakte tom si s ňou? Áno, áno. To je asi taká možno vlastnosť každého, kto od niekiaľ vzýšiel, že vždy sa tak vráti a pozrie späť, že ako to funguje to médium po odchode, kam sa posunulo, čo zlepšilo. Takže samozrejme, občas si prepnem, keď sa mi podarí natrafiť, alebo keď mám čas na televíziu Bratislava, tak si pozriem, čo je nové v meste v Bratislave. A ešte si tak zaspomínam, že aj s týmto človekom som sa stretávala často na výrobách, že je to také veľmi príjemné. A je niekto možno z televízie, s kým si aj kolegyňa, že ste precitli a sa vlastne odrazili a spolu fungujete ešte teraz, alebo spolupracujete na niečom, alebo si vlastne tak sama sa otrhla, bolo ti chvíľu smutno, že si musela ten kolektív sama vlastne tam preskúmať? Momentálne, kde som, tak samozrejme mám tam aj kolegov, samozrejme sú to aj kameramani, aj technici, s ktorými sa stretávam na pláci, spomíname na televíziu Bratislava, na krásne naše také bláznivé časy a aj stále som vlastne s ľuďmi v kontakte, s tými, ktorí už sú v iných médiách, môjmu srdcu blízky, napríklad Rasťo Iliev, taký známejší, Natália Navarská, vlastne bývalá redaktorka verejnoprávnej televízie, takže naozaj sme sa tak nejak rozutekali a veľmi pekne ďakujem televízii Bratislava, že nás takto krásne vychovali. Keď si sa sem vrátil, aký to bol možno pocit? Zdalo sa ti to, že je to tu akoby úplne nové, alebo aké boli tie pocity, keď si sem vlastne po nejakej dlhšej dobe vstúpila? Alebo sa to tak osviežilo, že Bože, je to ako včera. No máte tu vymaľované, som si všimla. Krásne, pekné farby ste zvolili, príjemné. Je tu niečo tak poprehadzované, ale ten život, ktorý tu bol vtedy, je tu stále je. A ja musím povedať, že práve tieto regionálne televízie, to je taká duša miest a obcí, obce teda kvázi v podstate ani regionálky nemajú, ale naozaj tých miest alebo nejakých lokácií, pretože tí ľudia, čo potrebujú dostať tú informáciu, tak ju dostanú práve v tej regionálnej televízii. V tých verejnoprávnych alebo v tých veľkých médiách už nie vždy tú informáciu z toho mesta dostanete, ale tu ju nájdete. A to je podľa mňa to, že na regionálnej televízii ľudia zhliadajú ako na také tie, ktoré by mali poskytnúť informácie z prvej ruky. Tak poďme teraz kúsok od témy, od televízie k tebe, ako teda osobe. Tak nám prezrať, ty si povedala na začiatku ešte, že máš rada aj extrémne športy, ak som dobre postrehla. Tak napríklad, čo si také skúsila? Alebo nejaký zoskok padákom, ak sa to dá tiež šport... Áno, to trafila som? Jasné, môj manžel, ešte sme spolu len chodili, tak hneď mi dal darček zoskok padákom, lebo asi ma odhadol, ja som si to nenormálne užila a dúfam, že to ešte zažijem niekoľkokrát v živote. Bungee jumping, to je ešte väčší level. To som nezažila, ale ja fakt, ja čo vidím šialené, tak na to idem. Už teraz je to trošku inakšie, ako náhle sa žena stane matkou, tak je opatrnejšia a pocitujem to napríklad pri lyžovaní, keď som nemala žiadne záväzky, tak som na lyžiach išla jak guľa a nebrala som ohľad na to, či sa tam dolamem alebo nie, ale ako náhle vlastne sa žena stane matkou, tak je opatrná a fakt, že so strachom idem dole z kopca, alebo hovorím si, fúha, keď sa mne niečo stane, tak čo bude potom s tým chuďaťom malým, tak menia sa vlastne aj tie priority, aj pohľad na život. Tak máš teda babetko, ako staré, vlastne to sa tiež teda zmenilo od tých čas, čo si tu bola, možno aký vedieš teda teraz život, či delíš robotu s prácou, alebo pracuješ full, aký máš teda teraz svoj bežný deň? Áno, keď som bola v televízii Bratislava, tak som bola ešte mladá, šialená, bez záväzkov. Teraz mám 5-ročnú dcérku, som vydatá a v podstate som stále taká nejak crazy. Myslím si, že každý by si mal zachovať v sebe takú tú dušu dieťaťa a chuť spoznávať mnohé veci. No a aká bola presne tvoja otázka? No áno, že ako tráviš vlastne teraz možno tie bežné dni, aj či delíš tú prácu medzi, teda medzi rodinu, alebo pracuješ stále, alebo si pár dní v robote, pár dní doma, iné hobby. Áno. Všetko sa dá sklbiť, keď žena chce. Neznamená to a priori, že keď príde dieťatko do rodiny, že musím celú svoju kariéru zahodiť. Sú povolania, kde sa to nedá, respektíve sú možno takí manažéri, ktorí to netolerujú, čo neviem pochopiť, že mnohé firmy hľadajú ženy bez záväzkov. Myslím si, že je to smutné, ale aj taká je realita. Ale všetko sa dá sklbiť. Ja teda našťastie mám taký fajn pracovný čas. Robím vybraté dni v týždni. Vtedy, kedy mám voľno, tak sa venujem vlastne rodine. Dcera už je škôlkarka, budúci rok školáčka.
Takže aj žijete v Bratislave, už ste sa presťahovali úplne, alebo tráviš ešte aj v Považskej niekedy tie voľné dni, kde ťa nájdeme? Ja žijem tak, povedala by som, že žijeme tak na striedačku, mm-hmm. že sme niekedy tým, že mala ešte nie je prikovaná ku škole, tak žijeme aj v Bratislave, aj v Považskej Bystrici, kde máme taký voľnejší, by som povedala, že život, že nie je to všetko také hektické, uponáhľané, máme tam rodinu a hlavne máme tam, ja hovorím, že babysitterku, moju maminu a otcina, takže nám veľmi pomáhajú s malou momentálne. A ešte na záver, prosím ťa prezrať nejaké plány do budúcnosti, alebo čo máš v najbližších dňoch na pláne robiť, alebo ako budeš tráviť možno, ak vieš, náhodou už leto alebo niečo, keď mm-hmm. je to ťažko predpokladať asi v tejto situácii, ale čo ťa čaká, niečo príjemné v najbližšej dobe? No, ocitli sme sa v takej zvláštnej dobe, že vlastne nevieme si plánovať, takže všetky nejaké moderovačky, všetko je vlastne momentálne pase, nič sa nejako nedieje, máme taký status quo a veľmi rada by som si plánovala, lebo už nevyhnutne potrebujem napríklad nadýchnuť sa morského vzduchu, dovolenka pri mori, ponoriť si nohy do piesku. Uvidíme, kedy sa to dočkáme. Toho dočkáme, treba byť v každom prípade aj opatrný, takže ja naozaj si počkám na nejaké rozhodnutia vlády a uvidíme, že ak sa to uvoľní, tak pôjdeme bezpečne a ak nie, tak hod budeme musieť stráviť dovolenku doma na záhrade pri bazéne. Pekne si to povedala, tým by som teda aj završila náš rozhovor, aj na ten sme si museli počkať, lebo tiež aká situácia bola, čo sme ho plánovali už dlhšie, tak ja som rada, že nám nakoniec vyšiel, tak ti prajem teda všetko dobré, aby sa darilo aj v osobnom, aj v tom pracovnom živote a ďakujem za prijatie pozvania do našej televízie. Ďakujem aj ja všetkým veľmi pekne, ďakujem, že som mohla opäť vidieť vás divákov televízie Bratislava a že som mohla sa nadýchnuť tohto krásneho bratislavského vzduchu. Aj takýchto netradičných, ale známych hostí vám prináša naša relácia. Katka Kulová, ktorú si verní fanúšikovia našej televízie určite pamätajú, bola mojím dnešným hosťom.